barona, len tak. No. Čauko, chcel by som ťa pozvať 11.5. do Kysuckého Lieskovca na Kysuce, kde sa predstaví party Kali, Dončičo, Peter, Pan Gamba, ja, Ligo a Arrogant a veľa ďalších. A vlastne bude party teda 11.5. v Kysuckom Lieskovci a bude tam aj party, aj parky, aj guláš, rybie filé, chleba, donesú umelohmotnú lyžicu, tanier a dáme party. Takže Kali, Dončičo, Peter Pan, Gamba, Parazit, Ligo a Arrogant 11.5. v Kysuckom Lieskovci sa vidíme tam, budeme tam všetci a budeme tam a guláš, všetko. Čau.